Učenie snímača P1 PY201 od firmy Wengler. Tak učenie prvého výstupu. Snímač si namierime na predmet, ktorý chceme snímať. A podržíme učiace tlačítko. Asi 2 sekundy, kým nám nezačne preblikávať výstup A1. Tlačítko uvoľníme. Môžeme vyskúšať. S ním predmet je detekovaný. Učenie výstupu 2. Snímač si nastavíme tak, aby svietil na predmet, ktorý chceme detekovať. Podržíme učiace tlačítko viac ako 5 sekúnd, kým nám nezačne blikať výstup A2. Môžeme vyskúšať. Snímač je nastavený. Prepnutie logiky výstupu NO alebo NC. Krátko stlačíme učiace tlačítko. Ešte raz. Nastavíme main menu. Podržíme viac ako 2 sekundy a krátkými stlačeniami si vyhľadáme circuit. Podržíme 2 sekundy a zvolíme výstup A1 alebo A2, pri ktorom chceme meniť polaritu. Podržíme 2 sekundy a výstup zmeníme pomocou tlačítka na NO alebo NC. Nastavíme back a podržíme viac ako 5 sekúnd pre návrat. Nastavenie snímača do okna. Dvakrát stlačíme krátko tlačítko, nastavíme main menu, podržíme 2 sekundy, krátko stlačíme, nastavíme teach mode, podržíme 2 sekundy, nastavíme výstup, ktorý chceme prestaviť, podržíme 2 sekundy, vyhľadáme window, podržíme 2 sekundy, nastavíme back, podržaním viac ako 5 sekúnd sa vrátime. Učíme tak isto, podržíme aspoň 2 sekundy s namiereným snímačom na predmet. A vidíme, že máme nastavené okno. Nastavenie snímača na meranie rôznej intenzity odrazu pri rovnakej vzdialenosti. Pôjdeme do menu, dvakrát krátko stlačíme, podržíme main menu a nastavíme teach mode. Podržíme 2 sekundy, vyberieme výstup, ktorý chceme použiť a nastavíme snímanie intenzity. Podržíme 2 sekundy, podržíme 5 sekúnd pre návrat. Snímač namierime na požadovaný predmet a podržaním učiaceho tlačítka 2 sekundy snímač naučíme. Môžeme skontrolovať. Snímač pri rovnakej vzdialenosti nám bude indikovať len predmet so
požadovanou intenzitou odrazu. Nastavenie hysterézie a nastavenie spínacích hraníc, keď je snímač nastavený v okne, môžeme len pomocou aplikácie Wacom od Wrangleru. Nájdeme si switching signál kanál 1 alebo 2, pre ktorý to chceme nastaviť. Vyberieme hysteréziu. Je defaultne nastavená na 15 mm. Minimálne ju môžeme zmenšiť na 5 mm. Hodíme OK. A nastavenie spínacích hraníc pre nastavenie v okne. Bližšiu hranicu nastavíme. Minimálne môžeme nastaviť na 1 mm. A vzdialenejšiu hranicu takisto minimálne o 1 mm. Nastavenie je ukončené. Pomocou tejto aplikácie môžeme urobiť aj celkové nastavenie snímača.